Dobré ráno všem, milí dámy a pánové. Budeme pušovať kolíc. To počasie. A kurva. Romano. Romato. Ora piči. Invať nemá v brávku. Какие роботы? Haló. Čau. Ja vás počujem. Roman. Na každé mám všetko. No dobre, ale kľud. Čo video? Aha, môžem ísť. A vieš čo? No? Vidím, že máš Damiana. Hlava paspu. Dobre. Otec si nekúpil. Ja sa bol stavľať happy. Vieš čo? No? Mne od včera... Počkaj. Dneska je... Nie. Nelistvoľne. A vieš čo? No? Je piatok. Nejaké pár kola, tak sa dosa brúpastu. No daj ready. Ja chcem pušnúť kolíd na Prestige. Ja pošlem každé. A potom s ňou nebudeš hrať, keď budeme počúvať. Ja s ňou hrať. Čo? Budem s ňou hrať. Ale keď ja budem pušovať na Prestige, tak vtedy nie. Hej. Aby sme nemali silných. Hej. Teraz si dám podmízanie. Ja mám doma. Veď ja ho budem tiež mať za chvíľu. To čo bolo za easy hru? No? Izičky. Vole! Také slovo. Dobre. Tam. A ty jak si na kole? Dobre či zle? Tá, dobrý. Ja som dobrej skaze. Čum. Tu na mňa. Nice. Spajtíč. To má tento spajtíč, aby si vedel. Vidíš dosť, jak je spajt. Hej, viem. Ja mám taký istý skin na ňoho. Aby si vedel. Sebi už ideme natáčať? Už dávno Aha. natáčame. Už 4 minúty natáčame. Evandro pôjde s nami.
Ja si berem na kaze. Kamo, Spike free. No nič. Helbit. Kamo. Awaj. Dva to. Dva Damiani v jednej hre. No. Zavolaj mňa. Teda sa Kamo. Ne. Ne. Ja idem robiť. Ja jem pomstu. Damian ma sejmul. Nemôžem útočiť. Ja neviem, ja viem útočiť vtedy. Zdrhaj. Mŕtvy. Ja mám málo. Útočiť. Ne. Tureta. Neviem, mám zjem. Showdown. Profile duo. Zabito. Dáte. Nech zdrhá. Nech zoberie toho bossa. Jakub. 2-1. Tu rozbiť. Ale... Budeme. Ale dobre je. Ideme duel, lebo vtedy stria ešte. Duel. Ja hrajem duel. Teraz sme na hráč. Lebo to je najhej. Nehľadžený, tam musím mať prestíč. Ja mám prestíč. Hej, ale kým kamarát má tak brawlera, ktorý na ňoho má prestíč. Ja keď odomknem Damiana, tak sa budem snažiť dať na Damiana prestíč. Nezomri. Ja už ho mám. Ale prestíž nie. No. Máš ten telefón, Jandula? Nie! -3 pohárky. Ja by to zvývam. No ja nejdem už dole s tebou. So mňou? Ja pôjdem s tebou vždy iba tria, lebo... Dobre, len čakám Vanduru. Lebo ty vieš čo? No. Na tebe je dobré, že hneď ideš do boja, ale to má aj trochu nevýhodu. Že ja zomrem a... No to... Kamo, ešte 20 pohárkov a budem mať gold a získam skin zadara. Tento skin je zadara, kým máš... Kým máš 750, tak dostaneš random. Oli. Nice. Oli je dobrá. Bonnie, nie Oli. Bonnie. Tak milujem. Božka, môžeš si vylepšiť kolieca, nie? Ja mám z vás najviac pohárkov. Hej. Franka. Nie. Hej, že máš najviac pohárkov. Nedávaj si Kenzie, prosím. Ale tak chcem pušnúť kolíc, takže... Máš Kenzie? Musím si mať puku. No, nech už dá ready. Inak ho kiknem. Ja som tu radil Franka, lebo Frank je najviac otrávny.
to bude easy. Keď títo nás zabijú, tak už neviem. Ja mám aj tento útok. Tento srdcový, čo dáva také bomby. Tak každý na lepšie. Ó, kráp. Nechoďte k nemu na blízko, nechoďte k nemu na blízko. Lebo on vás vyspamuje. No, to som hovoril. Potrebujem mať ultimatku a ju vypnem. Zoberiem Spajka. Nájdeme vonky, nie je také, keď... Žiaden zabitý vám. Tu dáš. Pišťala. Pišťali. Darbo. Ja? Plus jeden pohár. Are you sure? Evan, vieš, ako... Ty si daj iného teraz? koníka, ty si daj to. Ale rýchlo. Neviem. Dokedy sa budeš? Ne. Aj učiť sa. Čo? Aj Je učiť sa. dobrý. Ja viem. No není najzácnejšiu. Najzácnejšiu majú len ju. Hrajú nejakých 10 rokov prosto. Ja idem vonku, to budem. Potom Pozri tu, čo to namalujem. som ti vyložil. No. Môžu, netreba triku. Kaze ešte. A vieš čo, ja? Toto nemáš určite. Takýto sprej. Čo tu ja dal? Nemám. Ale máš tento sprej? Nemám. Nehovor Gigi. Kamo, a som zistil, ako si dať tú postavu. Miesto Shelly. Ja viem, že ty si musel na také jedno kliknúť. No, si tam dal kolit. Kamo, prestrelka. Yes. Ona to zabiť. Len bez spajky. Kontrol ten najlepší, aby si vedel. No, najlepšia je Bea. Tam tá včela, to je najlepšia. Lebo ona má jeden útok, za 4000 dáva. No ja nemám kaze. Kto mi klikol, že si mám dať kaze? Vandura, ty stadiel máš. Ty šako. Vy sa máte ten skinosa na Edgara, ten Agnes. Ale vieš, aký nemá Vandura? Určite. Tieto skiny roboty si najviac. Čo? Tie robotické skiny sú najhlavnejšie. Hej, viete, že je Kolit zamilovaná do Spajka? Už nie, už je do Edgara. No ne.
To nie je pravda. Lebo aj v tej knihe, tak tam má toho Spajka. Počkaj, ja ti to odfotím. Hej, vidím. Ona ešte stále do Spajka. To je divné. Dajme jazť. Veď aj tu ho má. A veď aj tu ho má na tomto skine. V tej knihe. Toto je môj šťastný skin na kolit. Hej, vidím, hej, tam nemá Spajka už. Na tom skine má Spajka, a to tam už není Spajk. Prečo? Na nás budeme dostať Damianov. Pozor! Mám No. Jakuba. To sa vždy sú začať. Je to mythic ball, aj starnúva bude mythic ball. Ja sa teším na starnúvu. Tak si robíš srandu, že ste sypli. Minus 3 poháry! Nie, po tom evente sa objaví možno už. Kto prvý z vás chcípol? Kto prvý z vás zomrel? To Hej, poviem Androvi, nech sa snaží. Keď sa nebude snažiť a budeme prehrávať, no tak ho kiknem. A nebude s nami hrať. Hej, Roman, povedz Vandorovi, že nech sa snaží, lebo ho inak kiknem. Inak ho kiknem. GG. OK. Kde sú ďalší typci? Tam. Kde? Konečne. Kámo, ešte 6 pohárkov a dostanem skin. Keď ten minus, prisahám, že kiknem jedného a druhého a pôjdem sola. Vandro, daj toto, čo sa tebe dal. Ma to sere. Ho buď kiknem, alebo nech si dá brawlera. Vandro, čo sa tebe dal to. Jojo. Zlodeje, je Frenka, boha. Toto tu ne. Jeden. Kto to zrušil?
Van Gogh, ty nemáš ale... A to je tu. Asi 24. Povedal si mu, nech sa snaží, na gol kiknem. Sandro, mne sa snažil, že sa vykýčna, ale to už myslí rovno. No ja ho spektejtim. Ešte raz sa toto stane. Vieš, čo vás jediné zachránilo? Že som dostal plus. Keby som dostal Nie, on to livol. Veď ja som bol iba v načítačom a on to... Veď on ani nehrá bravko. Tak ako ho môžem kiknúť, keď nehrá bravko? No, už hrá. Invátni ho ty. Zagrapujem to. To nemám dobrý odpličanie. Vandro, ten bol MZ. To, áno. MZ. To tu. Tu hlavne píšu, lebo ten dáva spawnovací bol. Tu si ho nechci. No ešte stále hrá. Áno. No. A netuším, že to je opravné. Spajkič. Ja mám rád Spajkiča. Nice, seby. Ty pišťalá. A choď k ním na blízko. Nech zdrhá, povedz mu, nech zdrhá odtadiaľ. Ale nešiel vám dva. No mal si zdrhať. Máš šťastie, že som už dostal gold. Kým sa tebe viac páči? Nie, vyskúšam jednu hru s tým a potom si dám môj šťastný skin. Ja môžem vybrať Legendary, bo ja si to vybrať Spajka. Candy, Spike. Ďalej neviem. Vyber si Kenjiho. Ja si nemôžem vybrať Kenjiho. Mal si vybrať Kenjiho, ale... Kaze Sirius, to je jasné už. Ja ani nedám hit nikomu a vy už... Dead. Ten 1 bilión typkov tam ide. Tak na čo tam ideš?
Dachte ambassador. Nech zdrhá mu povedz. Nech zdrhá. Nepozdrhaj. Ja ho fakt kiknem. Ja ho fakt kiknem asi aj. Kámo, ja som sa zhoršil z goldu na silver. Dobre, tak ideme 3 a bez neho. S kým ideme tria? Budeme, keď to príjme. Dobre. Ale nech už sa snaží. Lebo som sa zhoršil z goldu na silver. Bandelky pačuje z tebe, tak povedz, dobre? Hej, povedz mu, nech sa riadne snaží. Lebo kvôli nemu som sa zhoršil z goldu na silver. On ťa počuje, lebo ja sa dal blízko od vodaču môj telefón, aby ťa počul. Ja? Ber to, Spike. A choď po nej. Vidíš, že to je za dobré, si na to. No poď, už ideme trošku vonku. Počkaj. Pozriem ti na chutinku. Hotovo. Dobre. No, ale aspoň plus. Tak párko sa dostal. Oni ja už musím končiť, tak čau.